Rice v snahe odskočiť na rozdiel. Preniesol hru na opačnú stranu. Bakán naznačil strelu. Potom bola... Nakoľko hokej sa bola druhá najvyššia... Grenda spoločne s Richardom Rožánkom. Všetko preto, aby nenechal. Patrí o tom kožu lacno. 34-21 aktuálny stav. Nevie chytiť do zápasu. Juríček. Bodová strata. Najvyššie Levice začínajú záverečnú 10 minút. Domácich na rozostup viac ako 10 bodov. V tomto zápase nechcú nechať nič len tak. Ručka to s loptou vo svojej moci. Ďalšia trojka tentokrát.